Začína ďalšia časť pravidelného vysielania relácie, ktorá vzniká raz za týždeň pre Staropazovčanov, ale aj širšiu verejnosť. Kto má záujem dozvedieť sa niečo viac o dianí v staropazovskej obci, kto má chuť si pri televíznych obrazovkách oddychnúť alebo sa aj trochu zabaviť. Po všetkých vianočných a novoročných oslavách a po žiackych zimných prázdninách sa pomaly dostávame do toho bežného kolobehu. Veríme, že čím ďalej, tým viac sa rozbehnú aj rôzne kultúrne akcie a podujatia, ktoré budeme môcť kamerou navštíviť. No a teraz vám ponúkame to, čo sme počas týždňa pripravili v spolupráci s ostatnými kolegami. Príjemné sledovanie. Najkrajšie decembrové sviatky teda máme za sebou, no vrátime sa na divadelné dosky, na ktorých sa odohral krásny vianočný koncert, na ktorom účinkovali aj tí menší, mladší, až po najstarších a príspevok o tom pripravila Zdenka Kožíková. Vianočný večírok spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove začal sa vianočnými koledami v podaní zboru Týlia, ktorý v tomto roku oslavuje 20 rokov od založenia a ktorý na tento spôsob zagratuloval všetkým k Vianociam. Bol to program, na ktorý sa všetci tešili, lebo sa vlani neorganizoval. Hoci bolo menej aktivít v priebehu roka, predsa niektoré spolkové formy a solisty zúčastnili sa jednotlivých podujatí, napríklad slovenských národných slávností. Alexandra Filková predstavovala Starú Pazovu v Pivnickom poli a sestry Anita a Marina Bogdanovičové spievali v Šíde na festivale Keď si ja zaspievam. Veľmi bolo pekne na tomto vianočnom večierku a Šíde tak bolo isto pekne. Čo to bolo pekne, keď povieš? Vystúpenie, potlesk, kamarátenie? Bolo pekne, keď mi potleskali, aj keď sme sa kamarátili, aj keď vystupovanie tak bolo pekne. Ja už 8 rokov tancujem a nejakých 3 roky spievam. A čo je to pekné? Chceš si zastať pred mikrofón a pred takúto plnú sálu obecenstva? Áno, chcem, mám veľmi rada a najviac mi je pekné to, že potlesk a že si ukážem, čo viem. V programe účinkovali aj mnohí iní solisti a skúsená speváčka a tanečníčka Andrea Rumanová pre tento večierok si zvolila pieseň Keď som sa ja, ktorú kedysi spievala Mária Šagová. Ochotníci týmto vzdali hold jedinečnej interpretke pazovskej piesne, ktorá nás opustila v tomto roku, ale za sebou nechala veľký počet nahrávok pazovských ľudoviek. Mne je veľmi milo, že som že Zlatko Rumanov baš mňa zvolil, aby som ja spievala túto pieseň od Márie Šagovej. A ja počúvam veľmi slovenské piesne, mám rada. Bolo ťažko pripraviť sa na túto, tie ťahavé pazovské nie sú ľahké pre interpretáciu? No, nie sú ľahké a samým tým, ako je pieseň ťahavá, sporšia, tak je u mňa väčšia tréma. Neviem ako u druhých, ale u mňa je tak. Ale ťažko je áno, pripraviť také ťahavé piesne. Najmladšia tanečná detská skupina premiérne zatancovala svoju choreografiu a pre jej členov spolok pripravil novoročné balíčky. Vystúpila aj staršia detská skupina, folklórny súbor Klasy, ženská spevácka skupina, pazovský orchester Kacúry a ľudový orchester spolku. No máme od nedávno máme chlapce Muminovicia. Počínajú už on hráva ináč aj v Radučevici, no troška prvo počul u deti, u súdružky, teraz sa aj klasom pripojil, takže teraz počítame aj na neho. Nebude, že máme len 3 flauty a nemáme klarinet. Spokojný som, no čo, dobré, že nás je to. Je to, keby som ešte štítal, neviem, môže byť ešte telko by sa nazbieralo. Už poloaktívnych, ale keď nemáme, na veky ľudia, chlapci uskočia, ak na čím vypomohnúť, no ale aj takto nás už bolo dosť tak. Zvyčajne je to, že sa na vianočnom programe voľako prezentuje to, čo sa mimo, čo sa behom celého roka dialo, alebo čo bolo najlepšie behom minulého roku, to nemohli sme tohto roku veľa z toho ukázať divákom. Pretože proste rok bol taký, že sa pol roka nerobilo, od maja sme začali robiť. Takže sme dali to proste, čo sme mysleli, že je zaujímavo pre divákov a verím, že sa aj páčilo. No, boli tu voľakelké nové piesne, ani vlastne nie sú nové, ale nikdy možno nevyspievané
z našej strane, takže možno bolo aj to zaujímavé. Keď ide o plány pre rok 2022, chceme veriť, že bude už pomaličky koniec pandémii a že sa bude pokračovať s pravidelnými aktivitami. Čo je také najbližšie možno v pláne, alebo už máte celoročný program práce vypracovaný? Ani nie toľko tak presný program, ako čo sme to mali v minulých rokoch, že sme vedeli aj nejaké zájazdy si plánovať. Proste my sme konkurovali niečo, ešte nevieme ani, či sa na tie zájazdy budeme môcť ísť, či nie. V každom prípade to, čo nás čaká, to je 30. výročie folklórneho súboru Klasa. Takže to je možno ten program na maj, mesiac, ktorý sme si voľako tak vyplánovali, ale aj to uvidíme ešte, akom to znení pôjde. Okrem po online programoch, na tento rok si ochotníci v Slovenskom spolku budú spomínať aj po zlatej plakete, ktorú na republikovej prehliadke získala recitátorka Jana Rumanová. Po oslave 100 rokov Združenia pazovských žien a po slávnostnej akadémii pri príležitosti oslavy 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Hneď po novom roku, keď boli ešte sviatočnejšie, voľnejšie dni, som pátrala po tom, či sa v divadle organizuje nejaký kultúrny program, pretože keď mám voľno, tak rada zajdem do spoločnosti za kultúrou. Bohužiaľ, zatiaľ je verejnosti ponúknuté len premietanie v kine, a to každý pondelok a utorok. O 18.00 si na svoje prídu tí menší diváci a o 20.00 sa premieta film pre starších. Na nejaké divadelné predstavenie si ešte budeme musieť počkať a v ďalšom príspevku sa hovorí o tom, že je dôležité motivovať mladých, aby sa v oblasti divadla venovali a aj v tomto svete vytrvali. Divadlo to je osobitý svet s osobitou vôňou a mnohí sa do publika radia často vracajú. Keď je divadelná hra kvalitne pripravená, vtiahne diváka do atmosféry príbehu až tak, že človek zabudne, kde sedí a len si užíva ten krásny pocit, ktorý v ňom vyvolá dianie na javisku. Aby mal svet dostatok veľkých hercov, dobré je venovať sa tomuto svetu už odmala. A že to má zmysel, potvrdili najmladší účastníci festivalu 3x9 v roku 2021, keď získali prvé miesto. Je to naozaj taký najsviežejší a najnovší projekt, pretože sú tohto roku prvýkrát zapojené deti, ktoré sa vyučujú slovenčinu s prvkami národnej kultúry, ale vlastne mohli by sme povedať, že to ani nie je slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry, ale cudzí jazyk. A tohto roku sme zapojili jednu skupinu 3. a 4. ročníka, sú to deti 9-ročné a 10-ročné, ktoré sú zo srbských rodín a ktoré sú veľmi aktívne na slovenčine. A ja som si proste tak zvolila, že im toto bude takou veľkou odmenou, lebo sa veľmi snažia aj proste naozaj myslím si, že tu môžu získať dobrú skúsenosť aj ešte viac si zdokonaliť ich slovenčinu. Ja som trošku bola skeptická na začiatku v septembri, lebo obyčajne, no ja sa už viac rokov zaoberám touto divadelnou odbočkou, a že či sa mi stačíme, lebo s bieloblackými deťmi sme prichádzali. A potom som si rozmyslela, že no možno by sme zvládli, možno by sme mohli niečo jednoduchšie a zapojila by som tam mladšie deti. Aj verím, že by sme zvládli, lebo sú oni veľmi dobrá skupina, veľmi sú poslušní, svedomití, zorganizovaní. No aj potom som pátrala, že čo by sme mohli využiť, a našla som taký muzikál, ktorý je napísaný na veľmi známu pieseň, melódiu, ktorú sme sa my už s deťmi učili na hodinách slovenčiny, Prší, prší. Čiže je to muzikál, v ktorom vystupujú deti, ktoré predstavujú určité si živočíchy. A potom každý živočích rozpráva, ako sa on má na daždi. Vidím, že moji žiaci z tej skúsenosti veľmi získavajú sebavedomie, ovládajú viac slovenčinou, aktívnejšie ju používajú, smelší sú, pomáha im to v ktoromkoľvek vystúpení, znamená, či neviem, recitácie alebo spev. Takže naozaj máme len pozitívne skúsenosti zo 3x9.
Vo vojvodinskom divadelnom svete je známe meno Jána Privizera. Ide o režiséra z Kysáča, ochotníka, ktorý veľa času a energie venuje aj mladým, pripravuje a vedie rôzne dielne a ako lektor sa zúčastnil aj na edukačnom divadelnom seminári v Starej Pazove koncom minulého roka. Myslím si, že bez ohľadu na vek, že sme sa na voľaký spôsob už zblížili aj to divadelné puto sme si vytvorili medzi sebou, koľko to bolo možno za tú hodinu, čo sme robili. Aj teraz tá samotná dôvera zostáva nám v tom, že by sme mali kontakty jedni na druhých a zároveň, keď budú každý niečo alebo písať, alebo nacvičovať, alebo proste, aby sme kontaktovali medzi sebou a odchádzali na premiéry. A cieľ by mi bol aj to, že znamená potom každý ten jeden z toho prostredia, vieš, tam je ten, tam je onem, zavolá ho, mám predstavenie, môžeš voľať, aby sme odohrali, lebo to je základ, zväčša je tá osoba základ, ktorá je hybná aj sila pri tom divadle. Lebo vidím, problém je napríklad, keď sa aj spraví divadelné predstavenia, je to len zopár prostredí, kde sa ono môže odohrať, alebo festivály, alebo už potom tieto, buď Vavrim, čak, alebo trikrát detské. Ale už potom, keď to sa vyčerpá, už potom nie je to, že teraz odídeme a budeme hosťovať napríklad tá odpadin do Laliča, ak by som mohol tak povedať, v tých slovenských prostrediach. Kedy si to bolo celkom normálne, že sa znamená odchádzalo s predstavením, títo vracali predstavenia späť, posedelo sa, rozhovory boli, alebo potom navštíviť si premiéru a o tej premiére fakticky na tom posedení posle rozprávať sa o tom predstavení. Lebo to je naozaj najúprimnejšie od tých osôb, ktoré isto tak robia tie predstavenie. To nie je ani porota, to nie je ani nič, ale každý si volá čo všimne a mať o čom debatovať. Aj to je úprimné, aj potom tam. Lebo niekedy si myslíme, porota toto, porota ono. A to úprimnosť tých aktérov, tých predstavení, to je navieky pomáha. Ako veľký pozitívny zážitok vnímajú žiaci účinkovanie v rôznych predstaveniach, pričom nevšedným a zaujímavým spôsobom strávia veľa voľného času s kamarátmi na doskách, ktoré znamenajú svet. Staropazovčania sa v minulom roku viackrát predstavili s hrou Cesta ku šťastiu. Nás kráľovna poslala pre zložky, pre jej elixír. My sme boli na lodi a sme išli pre zložky. Ktoré tri zložky to boli a ako končí tá hra? Prezradiš nám, či je pre život dôležitý elixír šťastia? Pre život predsa nie je dôležitý elixír šťastia, ale viac je dôležitý šťastie, láska a zdravie. A ešte ktoré tri zložky chcela kráľovna? Čo ste jej museli doniesť? Pomaranče, zmrzlinu aj mentolky. Okrem toho, že si musela chodiť do školy a učiť sa, tak ste mali pravidelne aj tie skúšky. Nebolo ti to ťažké skombinovať aj učenie, aj skúšky? Ako si sa na tých skúškach cítila? Bola tam dobrá atmosféra? Áno, bola dobrá atmosféra. Nebolo mi ťažko chodiť na skúšky. Skúšky sme mali dva raz týždenne, stredou a piatkom. Popri škole vôbec mi nebolo ťažko. Od 9. alebo 10. sme mali próbu a od 2. sme mali školu. A ešte ma zaujíma, či si prvýkrát stála na javisku, alebo či už máš aj skúsenosti z minulosti? Prvýkrát som zastala na javisku s divadlom a chodila som aj s iným na javisko. A tvoje pocity, keď si na záver počula potlesk? No, bolo mi pekne, mala som také vynimočné pocity. Moja postava kráľovna Regina bola smutná, neviem za čo bola smutná. Aj poslala svojich námorníkov pre zložky za jej elixie šťastia. Čo nakoniec si zistila, že je potrebný k životu ten elixír šťastia? Nie, potrebné sú dobrodružstvo aj zážitky. Vy ste mali aj školu. Ako prebiehali tie skúšky? Ako často ste skúšali? Kde ste skúšali? Najprv sme skúšali v škole. Mali sme prvo raz týždenie, potom teraz posledných 3 týždne, 2 raz týždenie. Aj v divadle sme mali 3 proby. A aký ste boli kolektív? Bola aj sranda, či skôr stres pred premiérou? Pre mňa stres viac ako sranda, takže. A prečo stres? Čoho si sa bála? Videla som, že pol mojej triede tu. Aha, že pol tvojej triedy sedí v hľadisku.
A na záver, keď už bola tá klaňačka a potlesk, aké boli pocity? Bola som šťastná, že sme uspeli. S úsmevou a spokojných tvári detí vidno, že sa oplatí investovať energiu do takých činností, akými je nacvičovanie divadelného predstavenia. A okrem starších, osvedčených mien, je vítané, aby sa do tohto sveta zapájali stále noví, mladší ochotníci. Na 2022 mám plány už, aby robili títo mladí kysáčania, aby som už nemysel režirovať, aj že by som nemysel... No, nagon už vypestujú nové generácie a odkázal by som týmto, čo sa nachádzajú teraz na semináre, proste, že by bojovali za každé divadelné dieťa. A to je nádherná myšlienka na záver, po ktorej niet čo múdrejšie dodať. Jednou z novších zaujímavých publikácií pre slovenskú komunitu vo Vojvodine je okrem iného aj slovenský svetový kalendár. Na sklonku minulého roka z podtlače vyšiel už 6. ročník a zaujímavosťou tejto ročenky je to, že si ju možno vyhľadať aj v online formáte. Na titulnej strane 6. ročníka slovenského svetového kalendára je mladucha v slovenskej vojvodinskej párte, čiže členka folklórneho univerzitného súboru Mladosť z Banskej Bystrice z programu tanečného divadla pod názvom Obrazy z dolnej zeme. Nejak po týchto 5 rokoch za nami, teda je toto 6. ročník, mám pocit, že svetový kalendár nadobudol určitú si stabilitu, určité si renome a vlastne aj na základe elektronického vydania na internete tohto kalendára a na základe reakcií z jednotlivých krajín a jednotlivých slovenských komunít zdá sa, že našiel svoje miesto v slovenskej diaspore vo svete a že každému novému číslu sa tešia Slováci v celom svete. Vo vstupnej kalendáriovej časti si tentokrát zvolili predstaviť budovy, v ktorých jednotlivé slovenské spolky sídlia. Redakcie Slovenského svetového kalendára sa aj tohto roku podarilo zoskupiť príspevky o živote slovenských komunít žijúcich v 20 krajinách sveta. Je tu okrem tej ústrednej časti venovanej Slovákom vo svete a jednotlivých krajinám, je tu ešte jedna časť, ktorá sprostredkuje a mapuje udalosti späté s krajanmi na Slovensku, teda rôzne prezentácie krajanského života, ktoré sa uskutočnia na Slovensku. Pravidelne recenzujeme časopis Slovenské zahraničie, ktorý vydáva Matica Slovenska a kalendár uzavrieme kalendárovou témou. Témou tohtoročného slovenského svetového kalendára je Dolná zem, čo korešponduje aj so samou titulnou stranou. V kalendárovej téme sa zaoberáme vlastne so prameňmi, možnými prameňmi národopisného výskumu, keď ide o archív Krajanského múzea Matice Slovenskej Martine. A v druhom zaujímavom príspevku sa pozeráme na Dolnú zem z jedného neobvyklého uhla, teda od nášho spolupracovníka z Nitry, Jana Jančovica, sme dostali taký príspevok o zvonoch na kostolných vežách na Dolnej zemi, teda v Srbsku, Maďarsku a v Rumunsku. Verím, že ľudia, ktorí sa zaujímajú o krajanský život, budú na týchto tiež takmer 300 strán svetového kalendára niečo nájdu pre seba, niečo zaujímavé, čo nenájdu možno na internete v takej podobe. A verím, že vlastne už po týchto 6 vydaných ročníkoch predsa tento slovenský svetový kalendár zotrvá, lebo už ho poznajú v jednotlivých krajanských komunitách vo svete a verím, že vlastne to nás bude povzbudzovať, že bez ohľadu
ako je to ťažko z roka na rok robiť a zoskupovať, že nás to predsa v dostatočnej miere povzbudí, aby sme v tomto započatom zotrvali. Šiesty ročník slovenského svetového kalendára na obyčajný rok 2022 vydal Slovenský kultúrny klub v Srbsku za finančnej podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Poľnohospodári v zime nemajú až tak veľa práce v teréne ako počas ostatných častí roka. Aj vďaka tomu si nájdu trochu viac času na iné veci. Čas si našiel aj Michal Hric zo Staropazovského obecného oddelenia pre poľnohospodárstvo, ktorý prijal pozvanie Zdenky Kožíkovej, aby zosumarizovali minulý rok a pozreli sa trochu aj do budúcnosti. Je začiatok roka 2022 a vlastne je to obdobie, keď robíme súvahu minulého roka, plány pre tento, ktorý sa začal a v pokračovaní relácie venujeme pozornosť poľnohospodárstvu, čiže pôsobeniu oddelenia pre poľnohospodárstvo v obci Stará Pazova. Michal Hric je mojím dnešným hosťom. Dobrý deň, vítejte. Úvodom urobíme takú krátku súvahu minulého roka, ktorý bol, vieme, veľmi špecifický, keď sme boli v teréne s kamerou. Sledovali sme od tých veľkých suchôd po veľké záplavy a prišiel aj rok, keď ste vy mali pred sebou všetky vlastne údaje a môžete urobiť súvahu, čiže vysvetliť nám, ako dokonca to všetko dopadlo. Dobrý deň. Môžem povedať, že minulý 2021 rok bol veľmi charakteristický, čo sa týka povrchnostných podmienok. Minulá zima bola dosť dobrá, čo sa týka obilným, čo sa týka dažďu a snehu, ale aj jar bola veľmi dobrá. Medzi tým základný problém bol júl a august mesiac, keď boli veľké horúčavy. A čo sa, to sa stalo tak, že obilní boli na nižšej úrovni, totiž primerné prínosy sa zmenšili. Veľké horúčavy, bez dažďov, a preto sa to stalo tak, že môžeme povedať, že minulý 2021 rok bol, čo sa týka primerných výnosov hlavných poľnohospodárskych obilnín, dosť slabší ako minulé roky, o 20-30%, možno aj 50%. Ale z druhej strane môžeme povedať, že ceny poľnohospodárskych výrobkov sa oveľa zväčšili. Máme tu štatistiku, že v koncu roka cena kukurice bola asi 41-42% väčšia ako rok predtým. Cena soji aj ponad 70% väčšia. Cena slnečnici bola väčšia ako 58-60%. Znamená, z jednej strany máme menej vagónov, menej tónov po hektári a z druhej strany máme lepšie ceny. Aj tak je charakteristika je toho minulého roka tak. Teda je to továreň pod otvoreným nebom, jednoducho niekedy všetko závisí aj od poveternostných podmienok bez ohľadu na to, že sa uplatnili všetky agrotechnické opatrenia. To, čo sa mi zdá príznačné v lani, pšenica, kukurica dominovali na poliach v Staropazovskom Chotári, na rozdiel od cukrovej repy, ktorá bola skôr veľmi rozšírená, tej bolo v tomto roku iba 100 hektárov, ak sa nemýlim. Bolo 100 hektárov u individuálnych poľnohospodárskych výrobcov, ale bolo 1800 hektárov v podnikoch, to je v zádrugách a podnikoch. No, môžem povedať, že je, pravda je, že pšenica a kukurica boli dominantné, čo sa týka plochov, čo sa týka počtu hektárov. V minulých rokoch výroba cukrovej repy bola veľmi komplikovaná, veľmi problematická a preto môžeme povedať, že tí menší výrobcovia prestali pestovať cukrovú repu. Zostali len veľké kombináty, podniky a väčší výrobcovia, to je totiž výrobcovia, ktorí majú väčší počet hektárov a ktorí sa so strojom a dobre zabezpečení a ktorí môžu tu veľmi problematickú výrobu zakončiť do konca.
Teda dominantné, ako sme povedali, kukurica a pšenica, a repka olejnatá, zdá sa mi, že pred niekoľkými rokmi sa stávalo, že bývali čoraz väčšie plochy pod touto kultúrou. V posledných rokoch aj tej je veľmi málo. Veľmi málo, pretože je problematická, čo sa týka agrotechnických opatrení. Znamená, ona sa seje koncom augusta, začiatkom septembru. Príprava plochy musí byť veľmi kvalitná, veľmi dobrá, pretože repka olejnatá má osivo veľmi drobné. Ak je príprava dobrá a ak spadne dážď, čo sa dosť roku nestáva, že v tom období spadne, potom bude menej, menšie sklopy budú po hektáre, a normálne, že potom aj výnosy budú menšie. Preto mnohí pestovatelia prestali pestovať repku olejnatú. Ona bola veľmi, aj dnes je veľmi dobrá, čo sa týka finančných prostriedkov po jednom hektáre, čo sa týka zisku. Veľmi dobrá, medzi tým problematické je to, aby ona vyšla, keď sa poseje, ak spadne dážď, tam do polovice septembra, najpozdejšie do konca septembra, ak spadne dážď, potom iný problém, a ak nespadne, potom sú veľké problémy. Vy v oddelení sledujete štatistiku, sledujete situáciu na teréne. Koncom roka mali ste pred sebou kompletnú správu o tom, ako ubehli jesenné práce. Keby sme to len skrátka spomenuli, čoho je najviac posiate tejto jeseni a či si poľnohospodári vo väčšej miere stihli ukončiť jesennú orbu, lebo sa mi zdá, že som v týchto dňoch, kým neboli tieto veľké minusy, aj videla traktory, ktoré šli do poľa, predpokladám, že orať. Áno, najviac hektárov bolo posiato zasiato pod kukuricou. Na úrovni obce Stará Pazova bolo zasiato 14600 hektárov. Môžem povedať, že priemerný výnos bol okolo 7,5 tónov, čo je nie tak zle. Pretože druhé obce aj druhé kraja našej republiky mali oveľa menšie výnosy, mali po 4-5 tónov. My sme mali priemerný výnos okolo 7,5 tónov, ale aj tu bolo razlike veľké. Znamená, na území, kde spadol dážď, bolo viac, niekde parcele dávali po 10 tónov, a tam, kde bolo menej dážďu, bolo okolo 5 tónov, ale priemerný okolo 7,5 tónov. Čo sa týka soje, ona bola zasita na plochy od 2000 hektárov. Soja mala primjerný výnos od 3,7 tónov, čo je veľmi dobre, ale aj to je zmenšenie, čo sa týka normálnych rokov. Vieme, tak čo som povedal predtým, že júl a august boli suché z veľkou horúčavou, aj to nebolo priaznivé pre soju. A v druhej strane, čo som tak aj povedal, že ceny soje boli ponad 80 dinárov, aj budú teraz trochu klesli, trochu sú menšie, ale na jar bude soja aj ponad 80 dinárov zasa. Znamená, že soja sa oplatila dobre. Slnečnica bola zasiata na 1900 hektárov. Aj primerný výnos je okolo 3,3 tóny, čo je tak stredný výnos na podmienku toho roku, aký bol minulý, lebo slnečnica je trochu lepšia, čo sa týka mocnejšia, čo sa týka suchoty a horúčava, i preto aj tak dále, aj tak priemerný výnos. A keď ide o jesenné práce, čo dominuje na poliach v tejto chvíli, teda pšenica, jačmeň, aj keď by sme porovnali v tom zmysle, že individuálni výrobcovia a poľnohospodárske družstva, čo uprednostnili? Dominuje pšenica, znamená ponad 10 000 hektárov pod pšenicu zasiate. Jačmene je to veľmi málo, 100-150 hektárov, nie to viacej. Rozprávamo o zimovým jačmene. Je to aj jarový jačmeň, ktorý sa seje začiatkom marca, koncom februára. A aj repka olejnatá je taktiež veľmi málo, na nejakých 300 hektárov len zasiate. A keď ide o jesennú oračku, je skončené, alebo tie traktory, čo som videla pred niekoľkými dňami, ešte šli ukončiť to, čo nestačili v jeseň? Viete, ako je, najväčšie je to tí, čo sa usilovnejšie a čo sa menej usilovnejšie. Najmä usilovní výrobcovia, aj tí, čo sa dobre, majú dobrú výstroje, mechanizáciu, oni zakončili oračku ešte
pred Novým rokom. A tí, čo sú trochu menej usilovnejší, aj čo majú trochu menej kvalitnú mechanizáciu a stroje, oni ešte po trochu ešte oru, ale v princípe môžeme povedať, že 95% je jesenej orbe zakončené. Neviem, či ste do polí vychádzali v týchto dňoch, alebo počuli možno v rozhovore s niektorými poľnohospodármi, že aká je situácia. Pšenica zateraz dobre znášala tieto teploty, vlastne, ktoré neboli ani vo veľkom mínuse. Kto zasel pšenicu v tom agrotechnickom období, znamená, kto zasel pšenicu v októbri mesiaci, má dobrú pšenicu. Tí, čo zaseli trochu pozdejšie, lebo bola sejba aj do konca novembra trvala, trochu je slabšia. Medzi tým, v princípe, môžem povedať, že dosť dobrá. Zima bola dosť dobrá, priaznivá, čo sa týka poretenosti podmienkov. Bolo dosť sprškov, trochu spadá aj sneh. A myslím, že môžeme očakovať, že pšenica dobre, že v dobrom stave, že môžeme očakovať aj dobre výnosy pozdejšie. Úhrne, keď pozeráme obec Stará Pazova, koľko máme obrábacích plôch? Na území obce Stará Pazova ponad 32 tisíc je hektárov obrábacích plochov. Znamená, to je naša obec je taká, to je priemerná obec, tak na strede, čo sa týka plochov Srieme, čo sa týka Bačke, Banátu, to je menšia, pretože že sa tam oveľa väčšie plochy pod obcami, ale my máme ponad 32 tisíc hektárov. Koniec roka priniesol aj uzatvorenie rozličných verejných súbehov pre podporu poľnohospodárom, teda tak poľnohospodárskú mechanizáciu, ale ste podporovali aj včelárov, aj vôbec všetky druhy poľnohospodárskej výroby. Toho času obecné súbehy ešte nie sú aktuálne, nové. Nie sú obecné, to sú republikové. Znamená, súčasne trvá aj otvorenie konkurs ministerstva pre poľnohospodárstvo, lesníctvo a vodohospodárstvo, ktorý je otvorený 4. januára a trvá do 28. februára. Pre výkup strojov, nových strojov, kde každý poľnohospodársky výrobca, totiž majiteľ, nosila z majiteľstva poľnohospodárskeho, môže dostať 50% od investícií, kde mu republika nahradí mu, vráti mu 50% od investícií, od vykúpeného stroja a nahradia taktiež. Do sume od 800 tisíc, maximálna suma je 800 tisíc po jednom výrobcovi poľnohospodárskom. A čo sa týka výrobe konzumných slepečích vajec, tu môže dostať aj do 3 milióny. Teda aj preto sú určené prostriedky, aby sa podporila aj tento druh poľnohospodárstva. Čiže si poľnohospodársky výrobcovia môžu do februára uchádzať o nenávratné finančné prostriedky prístupových fondov pre nákup traktorov, keď ide o IPART programy. Či je záujem aj o tieto súbehy a či máte tú informáciu v zmysle, že niekto príde na vaše oddelenie bez ohľadu na to, že to nie je vo vašej patričnosti, ale sa príde informovať alebo poradiť? Áno, máme veľa, mnoho bolo tých výrobcov poľnohospodárskych, čo dochádzajú aj deň dnes. Dochádzajú aj zajtra, aj normálne do konca súbehu. My tu dajeme informácie, všetky informácie, podrobné informácie sa môžu viesť na web prezentácii Ministerstva pre poľnohospodárstvo a na web prezentácii obce Stará Pazova. Znamená, majú právo konkurovať všetci a dostať peniaze môžu. Môžem povedať, že rozpočte Republiky Srbije pre poľnohospodárstvo pre subvencie je plánované za tento rok 260 miliónov eur, čo je oveľa viac ako minulého roku, kde bolo 100 miliónov. Znamená, to je veľmi dobrá hmota peňazí a môžeme povedať, že do konca roka bude ešte subvencie, že bude aj dávania peňazí. Všetko v jednom, aby nám sa zlepšila tá poľnohospodárska výroba, aby sme normálne poľnohospodárske výrobky sa vyvážajú,
dostava Republika Srbija dosta penjeze u vivozu, a i preto se to robe, aby se zvečila na višu uroveň, aby koncom roka... Aby pokročila výroba poľnohospodárstva. Áno, aby sme koncom roka mali rozpoštešte viac penjezi, pretem idúci rok, ako čo to treba. A keď prídu za vami na oddelenie, o čo sa zaujímajú, aký je taký všeobecný dojem, v ktorom zmysle poľnohospodári sa chcú uchádzať, čiže o ktoré prostriedky, aj o čo, o kúpu traktorov, mechanizácie, alebo im viac znamená podpora pre samotnú výrobu? Môžem povedať všetko. Zaujímajú sa o všetkom, ale oveľa väčšie sa zaujímajú o kúpove traktora. Vieme, že naše traktory vidíme aj po ulici, aj po polia, že majú dosť rokov, že sa dosť staré. Aj vedia to aj poľnohospodári, že tá opravka, tie opravky sa veľmi drahé, že dosť peniaze sa trojí na to. Aj zaujímajú sa najviac o traktory, myslím, za teraz ešte nie je to. Nejaké subvencie, ani konkurs ešte nie je otvorený pre výkup nových traktorov, ale v tomto roku ešte potom bude aj potom budú môcť kúpiť. Tak vaša je rada, aby sledovali súbehy na republikovej úrovni, pokrajinskej, tiež aj na obecnej, ale tak. Keď ide o obecnú podporu poľnohospodárom, tu môžeme očakávať niekde v druhej polovici roka, alebo ako s tými súbehmi? Áno, to je najväčšie v druhej polovici roka, znamená tam od septembra do konca roka bude podpora, čo sa týka obecného zhromaždenia, a i potom si budú môcť, naši poľnohospodári sa môžu konkurovať v tom období. Budeme sa snažiť aj my informovať o tom, o tých aktualitách vo vašom oddelení, lebo koniec roka pre vás znamenal veľa práce v tom zmysle tých teda zmluv. Nemusíme o každom súbehu osobitne, ale keď ste robili súvahu, a určite ste, aj štatistiku, kde sa najviac zaujímali a čo práve z obecného rozpočtu, čiže o ktoré prostriedky, alebo o čo si poľnohospodári najviac prejavili záujem? Najviac prejavili záujem o príkľučne mechanizáciu, áno, pretože nebolo tu, bolo 800 tisíc dinárov, maximálne, a pretože najviac bolo zaujímavé o to. Rozpočet obce Stará Pazova je taký, aký je. My sme zväčšili o 5 miliardov dinárov pre tento rok. Znamená, že tu bude aj pre poľnohospodárov bude ešte viacej. A budeme potom vidieť, znamená, keď sa rozpíše tam druhej polovici roka, budeme vidieť, koľko to bude peňazí a že potom budú môcť aj poľnohospodári konkurovať, a aby sa aj vykúpili to, čo im je najpotrebnejšie. Je toto zimné obdobie, obdobie, keď je nejaká, môžeme povedať, prestávka pre poľnohospodárskych výrobcov, môžu ju využiť práve na to, aby si rozmysleli, buď vybavili nepotrebnú dokumentáciu a vzliadli situáciu vo svojom gazdovstve. Na polia zatiaľ nepôjdu, teda prihnojovanie pšenice sa začína až koncom mesiaca, či vo februári, dovtedy taká prestávka, ako som aj povedala. Teraz plánujú kúpovať minerálne hnojiva, ktoré žiaľ Bohu, čia sa cena zväčšila oveľa. Na mene môžem povedať, že urea, kána, ansa na veľa vyššej úrovni, ceny sa oveľa vyššej úrovni ako minulého roku, ale čo môžeme, to je tak. Na mene, ja by im dal predklad, aby si zadovažili minerálne hnojiva aj pre pšenicu a potom aj pre ostatné obilniny, pretože bez toho nie je to výnosov, nie to ziskov, aj nemôžeme očakávať výrobu na veľkej normálnej, alebo ak chceme ešte vyššej úrovni. Veľmi pekne vám ďakujem za tento rozhovor. A možno záverom ešte, len keď by sme povedali pre tých, ak možno niekto nevie, kde nájde oddelenie pre poľnohospodárstvo, akže potrebuje nejakú, akže má nejaké otázky, alebo potrebuje sa poradiť s vami, alebo s vašimi kolegami z oddelenia. Oddelenie pre poľnohospodárstvo obce Staré Pazove nachádza sa na 4. poschodí obce, znamená kancelária číslo 1. Keď vyjdu na 4. poschodie, zľava prvé dvere zľava sa tam,
Mi pracujemo od 7.30 do 15 godina, sme tam. 5 agronomov je každý deň tu. Aj ne pripravenie, aby sme dali... Vaše dvere sú teda otvorené pre pomoc, ktorú môžete poskytnúť. Tak. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Prosím. Teda bol to Michal Hric, agronóm, diplomovaný inžinier a tentokrát hovoril spred oddelenia pre poľnohospodárstvo obce Stará Pazova. Vďaka redaktorke Karmene Zorňanovej vám teraz ponúkame príspevok rozhovor so Zuzanou Kotvášovou z Padiny, ktorá sa s láskou stará o mnohé kroje a okrem príjemného rozhovoru je aj veľmi pekné a príjemné sa popozerať na také pekné kúsky starých krojov. Pozoruhodnú zbierku padenských, prevažne ženských krojov vlastní Zuzana Kotvášová. Prvé kroje som si zachovala po starej matky a mojej matky. Už ako dieťa sa mi to páčilo. No, aký sa mi páčili padinské kroje, ale ja ako dieťa som to nikda nemala. Ale som si vážila od mame, od starkej, od babičky. A potom tak prispievali od rodákov, od kamarátkov. A tak, dostala som jednu veľkú zbierku. Značnú časť vzácnych, bohato vyzdobených krojov, vyhotovených z tých najdrahších látok, Zuzana Kotvášová dostala od manželovho kamaráta, ktorý sa viacej nemohol starať o tieto kroje. Nechcel sa ich len tak zbaviť, nuž sa obrátil na správnu adresu. Zuzana, ktorá roky pracovala s textílom a vie aj šiť, prijala sa úlohy reštaurovať, poprávať, vyžehliť, oprať čo sa dá a vrátiť čo najbližšie do pôvodného stavu padinské ženské kroje, skrývané v starých vydajových skriniach. Niektoré kroje bohatej kolekcie sú starostlivo chránené aj storočie. Najstaršie sa moje babkine kroje, ktorá boli narodená 1885 roku. A oni rozprávali, že vlastne a prvé kroje aj oni dedili od mame. Sa nedalo kúpiť. A v tých rokoch po vojne, tak oni mi tak rozprávali, že veľmi bolo ťažko prísť tým látkam. Tak oni si zakopávali to do zemi. Skovávali a všetky tie kroje, ktoré boli v zemi, myslím, skované, sa tu u mňa. Lebo im to vlastne obec odoberala. A k látkom sa veľmi ťažko prichádzalo. Tak si to oni v záhrade skovávali do zemi, zakopávali a tak ich chránili. Tak to sa tie najstaršie kroje, čo by som ja mala. A ako to vlastne chránili? Lebo vtedy, predpokladám, neboli ani tie umelé látky, ktoré chránili od vlahy? Do plachtičkov zakrúcali a tak zakopávali do zemi, dávali slámu a tak. Aby sa to nenavlhčilo a tak. A až často kúkali na tie kroje a z mesta na mesto zakopávali, aby sa to nevidelo. Slovenské ženské kroje vo Vojvodine majú spoločné charakteristiky, ale sú aj rozdiely. A to je to, po čom spoznáme, z ktorej časti Vojvodiny alebo dediny kroj pochádza. Padinčaky nosili dosť naširoko oblečenie, nosili 5-6 untrokov. Ak nemala 5-6 undrokov, tak nebola našírená. Kroj ako kroj sa skladal z kacabajky, geceli a šate. To bol oblek. Ukážte nám to. To bola kacabajka, šata a geceľa. To sa volal oblek. A toto bola len geceľa a šata. Ktorá nemala istú kacabajku, tak to bola geceľa aj šata. A čo bolo istvo, to bol oblek. A vidím aj čepiec. Aj čepiec, to nosili mladé ženy. Nosili aj čepiec. Znamená, aj ten musel byť z istej látky? Musel, ale nemysel. Nemysel byť z istej látky, lebo boli čak rôzne. Aj šata nemysela byť istá, mala keteňu. Takže to všetko patrilo do toho nášho kroja padinského. Vedeli si uskladniť vlastne farby, veľa vyšívaných ručníkov, potom si to vyšívali podľa obleka, aký mali, aby to pekne vyzeralo. A mali aj vkus. A z akých látok sa šíja? Šíjali si, toto je surový oblek,
to je hodbabný oblik, šilo sa z týchto rôznych, najviac bolo cvernových obliekov a najsvietočnejšie oblieky boli brokátovie a hatasovie. Tento fajalkový zámiel je hatasový, aj ten je hatasový a ten je brokátový s kašmírovou vyšívanou šatou a kašmírový prosliak. Kroje sa šili na stroji, ale tie vzácnejšie sa vyšívali a vyhotovovali ručne. Bielý ručník nosili najviac dievčence do kostola, potom pri sobáši, aj pri konfirmácii, tak tie ručníky sa nosili. Boli vyšívané ručne a boli s hodbobnou formou. To v padine vyšívali? Padine, to je ručne všetko vyšívané. To je všetko ručne vyšívané a tie s týma hodbobnými formami, to sa, myslím, to boli hotové. Sú ešte ženy, čo by to vedeli urobiť? Ja myslím, vyšívať by vedeli. Ale tieto strápce už mladé generácie by to nevedeli. Predpokladám, že to boli drahé látky. Pá, boli drahé látky, tak to vravili, že prečo sa vlastne volal bohatý kroj. Hatlasovie kroje a ručník s hatlasovou formou na hlavu a na hrlo stálo tedy, že si mohol kúpiť jeden lánec zemi. To, čo padenčanku Zuzanu Kotvášovú najviac teší, keď ide o túto mravčiu prácu zachovávania a starania sa o ľudové kroje, je, že si ich mladí padenčania radi obliekajú a preto je vždy ochotná vypožičať s láskou chránené skvosty zo svojej zbierky. Spolu s týmom zanietencov pracuje aj na knihe krojov a tešilo by ju, keď by tieto vzácne artefakty v budúcnosti našli miesto aj v múzeu krojov. Ako dieťa som v televízii veľmi rada sledovala tzv. Pokazené klapky, teda televízne zábery, ktoré neboli vydarené a nemali sa nikdy dostať na obrazovku. Ale pri nejakých príležitostiach, napríklad na Silvestra, keď sa všetci veselia a zabávajú, tak zo srandy sa pripravili krátke spoty s takýmito chybami, nepodarenými zábermi. Dnes je YouTube plný takých smiešných videí a jedno veselé video priamo z RTV Stará Pazova pripravili aj naši strihači. Kaži brzo. Samoproglašena država Kosovo nema... ...mo mjeste s uopom. U pitanju je bila edukativna... Kontinuiranim poboljšanjem i uređenjem putne infrastrukture... Toto mesto bude mať moderné, klinicko, nemočničné. Šta me uvek vuče do ove strane? Sa podelené bol aj vrsk, vrá, bá, ktorý sa odohľa. Pozvánka do kina na zajtra, útorok 20. Neverujem. Šta je uručio, uručio. Predlaže se reši, jednina množina, ali ne pominju. Ko ne pominju? Ali će poslodavci, šta je si ja ne vidim danas. Ajde još jednom. Ekonomista, pravnika, inženjera i kolege. U 2020. Ni Maksim Nalma. Ne mogu da daj tu. Da su ove vete. Najlepšije klubi, a jednotlivcov ne vidim. U februaru... kao jednu od značajnih... Značajnijih. Kao jednu od zna... Oblačnost maksimalna. Želimo vam prijatno... prijatnu novu godinu! Odlično, Siki, čao. Zdenka, gleda šta to radimo. Hvala vam na pažnji. Amen. Yeah.
Milí bratia a milé sestry, slová písma svätého nachádzame napísané u evanjelistu Jána v 2. kapitole vo veršoch 7 až 9 takto. I riekol im Ježiš, naplňte tie nádoby vodou, i naplnili ich až po okraj. Potom im povedal, teraz naberte a zaneste staršiemu. A oni zaniesli. Starší ochutnal vodu, ktorá bola premenená na víno. Amen, toľko je slov písma svätého. Milí bratia, milé sestry, proroci starej zmluvy Izaiáš a Ozeáš vysvetľovali vzťah medzi Bohom a Izraelitmi ako svadbu. Svadbu, kde Boh bol ženíchom a Izrael nevestou. Preto nebola náhoda, že k Ježišovmu prvému zázraku došlo práve na svadbe. Stáva sa často, že práve Pána Ježiša si chceme šablonizovať. On patrí do kostola a k nemu len so všetkou úctou. Áno, to je pravda, máme ho brať vážne. Ale práve tento biblický text nám poukazuje to, že Ježiš sa nemôže vtesnať iba do takých vágnych, obyčajných predstav. Ježiš ide na svadbu. Ježiš je Boh spoločenstva, nie nejaký osamelý Boh, ktorého nič nezaujíma. Spolu s mnohými svadobčanmi si svadbu užíva. Žije to, k čomu kresťanov neskôr vyzýval apoštol Pavel. Radujte sa s radujúcimi a plačte s plačúcimi. Ide medzi ľudí a robí tam svoj prvý div. Premieňa vodu na víno. Ježišove zázraky sú znameniami, ktoré poukazujú na jeho božskú podstatu. Poukazujú na to, že v ľudskom tele sídli pravý Boh. Zázraky sú nástrojom v Božích rukách, ktorý Boh používa pri ľuďoch malej viery. Sám Ježiš nepotreboval mať viditeľný zázrak. On to mohol učiniť aj bez toho. Ale my ľudia sme tí, ktorí to potrebujeme. Lebo naša viera sa často zakladá iba na tom, čo vidíme a čo počujeme. Takže viditeľné znaky Božej činnosti, respektíve zázraky, sú adresované predovšetkým nám. Je zaujímavé, že Ježiš tým, že premenil vodu na víno, premieňa aj naše životy. Premieňa ich k lepšiemu. Lieva vodu, živú vodu ako prameň prúdiaci, ktorý vlaží naše suché pastviny. Lieva vodu Ducha Svätého do našich nádob. Aby sme nezostali prázdni a dutí, ale aby sme boli naplnení Duchom Svätým. A aby sme boli užitoční a vzácni presne tak, ako nádoby plné muštu a vína. Ježišova prítomnosť na svadbe v Káne Galilejskej rovná sa v každej chvíli a každej situácii aj v našich životoch. Ježiš svojim životom nám priblížil, sprístupnil v našich predstavách ďalekého Boha. On ho vtiahol do stredu našich rodín, do kruhu vecí bežného života. Preto zavolajme ho a púzme ho aj do našich domácností, nech svojim príchodom ožiari temné kúty nenávisti a prinesie nám radosť z večného života. Amen. Pomodlíme sa. Dobroty plný Bože, Oče náš nebeský, ďakujeme Ti a oslavujeme Ťa, lebo Tvoj Syn a náš Pán nás uviedol do nového veku radosti a utešuje nás v sile Ducha Svätého. My často v našej každodennosti upadáme do ustarostenosti, strácame radosť a nádej, ale Ty sa k nám priznávaš a si nám blízko, aj keď ťa svojim telesným zrakom nevidíme,
a premieňaš naše pochybovanie na istotu, neistotu na radosť, prázdnotu srdca na novú príležitosť pre lásku. Ďakujeme Ti za všetky dary telesné i duchovné, najmä za stav manželský. Buď aj v ňom prítomný a daj, aby sme sa raz na svadbu nového života dostali. Amen. Milí diváci, na dnes sme vyčerpali pripravené obsahy. Stretnúť sa môžeme opäť o týždeň pri ďalšej premiére. Počas tohto týždňa sa majte pekne, dbajte o svoje zdravie, aj to fyzické, aj to psychické. Udržujte sa v optimizme radosti, tešte sa z maličkostí. A takou maličkosťou môže byť aj následujúca relácia o týždeň v nedeľu, na príprave ktorej sa podieľa širší kolektív RTV Stará Pazova. A v mene toho kolektívu vám želám príjemný zvyšok dňa a všetko dobré.